Nazdar. Ja som Marek zo Šutu a vítam ťa pri ďalšom videu. V dnešnom videu sa podrobnejšie pozrieme na tento prasací Instax a na veci, čo vlastne dokáže. Z unboxingu už viem, že tento foťak som objednal z AliExpressu, tlačí to bločky a zároveň to slúži ako digitálny fotoaparát. Stane nejakých 70 eur. Točí aj videa, asi vo Full HD-čku. Je tam FHD, tak asi to bude to. Ale predtým si zapneme fotoaparát a sledujte krásne intro. Neviem, či ho bolo vidno, keď nie, tak vlastne ste ho nič neprišli, sú tam iba zajace na oblačiku. Tento fotoaparát má dve kamery, prednú a zadnú, a prepína sa. A nie, teraz si tam nastavujeme filtre. Počkať, keď podržím. Tak, dá sa fotiť aj natáčať na obe kamery, čo je celkom vlastne sranda. Ale tak môžeme si rovno niečo skúsiť aj nahrať. Tak, a už mi to nahráva. Takže skúška zvuku, čaute, prasací foťák. Drevíme z botanickej záhrady. Má to české menu, čo som bol veľmi prekvapený. Ale keď si nastavíte české menu, potom zopár vlastne prekladov není, takže ale to v podstate asi ani nevadí. Dobre, skúsime si nastaviť tú kvalitu obrazu, no máme tu na 12 megapixelov, tu je rozlíšenie, je FHD a HD, tak asi bude to Full HD, no. Úprimne tomu veľmi neverím, ale možno. A tu na sa nastavuje nevieme čo. To bude kontrast. Áno. Takže dáme si, aby to nebolo úplne na hovno, asi stredný na začiatok. Dáme si stredný. A poďme to teda vyskúšať. Tak a už to jede. No. No, není to až ako nejak zlé, že? Trošku čo, že sa to otrhlo, to nevadí, to proste nejak bločky, to som budem mať tú bločkovú atmosféru potom, keď si to nalepíš niekde do zošita. A few inches later. To proti svetlo tam nevyzerá zrovna najlepšie. Asi to, dobre, takže áno, vieme, že treba fotiť viac kontrastné veci. Vieme, že netreba fotiť proti svetlu. No ale, nie, poďme urobiť nejakú dobrú fotku. Dobre, toto odovzdáme Erikovi. No, ešte takto, keď tu nastojíme, tak nejak vysvetlím princíp. Papier je teplocitlivý, alebo jak to proste reaguje aj na teplo. A tu na táto hlavica, neviem, či ju vidno, je vlastne zložená z obrovskej kopy takých malých tepelných čidiel, ktoré vlastne potom sa zahrievajú a ochladzujú podľa toho, čo tam potrebujete vytlačiť. Takže to funguje úplne rovnako ako bločková, len s tým, že si môžeš odfotiť super peknú fotku. Dobre, poďme skúsiť odfotiť niečo fakt pekné. Bobuľky už necháme bobuľkami. Skúsme si odfotiť. Sa bojím tej panorámy popravde. Uf. No. To už je celkom v pohode. Dobre, dáme to Eričkovi a poďme skúsiť čo? Hej, vlastne je tam pamäťová karta. Složiť ako digitálny foťák, že si vlastne vypneme tlač. Teraz, keď hocičo odfotím, tak je to vlastne odfotené na karte. Ale prišiel som na to. Ups. Že neviem, jak sa prezerajú fotky. A keď tlačíš tú tlačiareň? Tlačiareň, dobre, budeme držať tlačiareň. Aha, áno. No, držíme tlačiareň, ale naposledy, keď som to skúšal, tak mi to nešlo, že dal som tlačiť. Hež, vlastne, keď mám odfotenú fotku ako na digitál, tak neviem si ju potom dodatočne vytlačiť, čo je dosť divné. Ale v podstate sme si akože skrátka asi povedali všetko o tom foťaku, čo sa dá, lebo
viac toho sa k tomu povedať nedá. Tam sú kaktusy. Shit. Sukulenty. Hej, Eriček, to je jeho prvá kameramanská skúsenosť, takže preto tak trošičku. To je vina gimbalu, nie moje. No dobre, v podstate tu sme zase limitovaní možnosťami tohto fotoaparátu, že čo si odfotíme, vzhľadom k tomu, že je tu veľa svetla a ten fotek to veľmi očividne nezvláda. Podľa som jediný odfotiť iba lampu, hej, tá tu vidno normálne, lebo bola v podstate normálne nasvietená. Viem, není to kaktus, ani nič pekné z tohto, kvôli čomu sme sem prišli, ale keď si to porovnáme s ostatnými fotkami, tak je tam jasne vidno, čo sme odfotili. Bude tam pekný kontrast. A potom veci, ktoré splývajú, tak fakt, že doslova splynú v podstate v jednu nejakú šedú machuľu. Super, to je akvárko. No, deti si dokreslia rybičky. Daj, odložím. Tak. Musíme odfotiť ryby. Pásky do toho zoženete v každom papierníctve, stoja asi 50 centov, ale sú trošku tlustejšie, takže asi meter alebo dva treba z nich najprv strhnúť a potom sa to na pohode zmestia. To je jaká mega fotka. Dosť dobré. Hej, nej. OK, tak to je fakt dosť dobré. Pôjdeme vedľa a skúsime si odfotiť aj veľké tlusté ryby. Marek bude robiť selfiečka. Dosť ryby, ne? Nie, ale že to by sme namierali. Marek hľadá vhodné miesto pre auto. Marek, nehrte ako asi modo. No dobre, zo pár slov na záver. Najprv niekto zhodnotí Erik, že čo vlastne on, jak to vnímal túto skúšku, toto testovačko tohto prasacieho Instaxu. Ja si myslím, že prasací foťak bol v pohode. Je to rýchlejšie a vlastnejšie ako Instax. Na také srandy proste hore dole, keď niekomu chcete dať fotku, nevidím v tom žiaden problém. Filtre, tak rovno vyskúšaj filtre. Takže rovno áno, ideme vyskúšať filtre. Toto sa hodí. Bomba. No ja si myslím bol z obchodu. OK, teda sme si asi ukázali všetko o tento prasací Instax, teda vôbec není špatný pre malé deti, alebo ak niekto má nejakú záľubu v písaní si denníkov, toto je určite podľa mňa dosť budget cesta. Je to o dosť jednoduchšie a lasnejšie ako Instax. Prídeš, vytlačíš si, jednoducho si to nalepíš do zošitka a všetci sú šťastní. OK, tak díky za pozretie a vidíme sa pri ďalšom divnom foťaku, ktorý si vyskúšame. Čau zatiaľ. Hej. Daj páčik, okomentuj to a daj zdieľať. Nemusíš, keď sa ti to nepačilo.